Osobnosť Matúša Čáka Trenčianskeho je známa asi každému Slovákovi. Delí nás od neho niekoľko storočí, napriek tomu poznáme veľa legend i skutočných udalostí s ním spojených. Očami súčasníka bol oligarchom, veľmožom, človekom, ktorý odmietal zvrchovanosť panovníkov či cirkevnej hierarchie. V snahe nahonobiť čo najväčší majetok sa priečil zákonom a jednoducho povedané, robil si čo chcel. Pre naše národné dejiny však navždy zostane pánom váhu a tatier. Matúš Čák Trenčiansky zomrel pred 700 rokmi, presnejšie 18. marca 1321 na svojom obľúbenom sídle na Trenčianskom hrade. Svoju výraznú stopu však nechal v mnohých regiónoch Slovenska, náš nevynímajúc. Matúš Čák Trenčiansky je priamo spojený s bojnickým vtedajším ešte hradom. Je to vlastne prvá písomná zmienka o hrade, konkrétne už o konkrétne tomto hrade, a totiž v roku 1297 alebo 98 násilím zaujal od, alebo zabral od pôvodných vlastníkov rodu Hont Poznanovcov Bojnický hrad. Tí sa voči tomuto zaujaťu sťažovali priamo u kráľa. Kráľ Ondrej III z rodu Arpadovcov im vydal donačnú listinu, ktorou potvrdil, že vlastníkmi sú Poznanovci, že Matúš Čák nemá na tento hrad nárok, ale zrejme ostali iba na papíri, pretože Matúš Čák už to, čo mal raz zaujaté, tak to nerad vracal a nemal k tomu ani veľa dôvodov, pretože v roku 1301 kráľ Ondrej III zomrel náhle a ním vlastne vymrel celý uhorský kráľovský rod Arpadovcov. Legenda hovorí, že Matúš Čák Trenčiansky z radosti nad touto správou nechal pred vchodom do Bojnického hradu zasadiť v roku 1301 lipu. Pomenovanie nesie však po inom uhorskom panovníkovi, po Matejovi Korvínovi, lipa kráľa Mateja. Zo sféry listín skutočnej zase, opäť keď sa vrátime do histórie, tak vďaky, pretože po smrti Ondreja III. Uhorsko nemalo svoj panovnícky rod. Veľmoži a oligarchovia, na čele ktorý stal práve Matúš Čák Trenčiansky, išli do Prahy, požiadali českého kráľa Václava II., aby im dal za kráľa svojho syna Václava III. Ten sa naozaj stal v roku 1301 uhorským kráľom. No a vďaky práve za to, že bol protežovaný Matúšom Čákom Trenčianským, tak štiedro ho odmenil, dostal celú nitrianskú stolicu. Vyslovene listenie si pýtal aj bojnické pánstvo, čiže v roku 1301 sa stal skutočným vlastníkom bojnického pánstva Matúš Čák Trenčiansky. No a podržal si ho potom ešte ďalšie 20 ročia až do roku 1321, kedy zomrel. Lipa kráľa Mateja rastie v zámockom parku. Prečo Matúš Čák Trenčiansky zasadil práve tento druh stromu? Odpoveď sa dá nájsť v našom národnom povedomí. Lipa je symbol Slovanov, jej drevo sa dá ľahko opracovať, jej kvety sú veľmi medonosné aj liečivé. Možno, že ten strom bol taký sympatický našim predkom, preto tu možno rastie lipa. A táto lipa tu rastie preto tak dlho, pretože mala zrejme dobré podmienky. O tejto lipe sa vie, že už rastla v období kráľa Mateja Korvína, to máme druhú polovicu 15. storočia. Zachovali sa listiny, ktoré sú podpisované priamo tu z Bojníc, lebo Matej Korvín veľmi rád chodil do Bojníc. Zachovali sa také záväčné formulky, sub nostri stíli z Bojnicensibus pod našimi obľúbenými lipami bojníckými. Nebola tu zrejme jedna, bolo ich tu asi aj viacej. Táto jedna sa však zachovala. No a podľa práve tohto panovníka má aj toto svoje pomenovanie lipa kráľa Mateja. O lipe je zmienka aj v záznamoch z polovice 17. storočia. Vtedy bojnícke pánstvo obliehalo vojsko Štefana Bočkaja. Z tohto obdobia sa zachovalo nariadenie veliteľov vojska, v ktorom je napísané, že hrad môže byť obliehaný so zvýšenou šanobou lipy. Už tá lipa mala vtedy zrejme úctyhodné rozmery, mala podľa tej legendy mala už viac ako vyše 250 rokov, tak aby sa tej lipe nič nestalo, tak aj takí ľudia, ktorí nemali trebárs, neboli odtiaľto z tohto regiónu, ale videli, že ten strom je úctyhodný, mali takú úctu voči tomuto stromu. Lipa kráľa Mateja sa stala jedným zo symbolov Bojníc. Začala sa objavovať na pohľadniciach, návštevníci sa pri nej radi fotili aj fotia. Prvé fotografie dokazujú, že sa o ňu záhradníci bojníckeho zámku dobre starali. Priemer jej koruny dosiahol 20 metrov.
Neskôr bolo konáre potrebné podoprieť drevenými podperami, aby uniesli ťarchu niekoľko storočí starej lipy. O tú lipu sa naozaj starali dosť dlho. Len potom, žiaľ Bohu, priemysel do tohto regiónu, keď prišiel niekedy v polovici 20. storočia, hlavne otvorením elektrárne Zemianskych Kostolanov, kyslé dažde a s tým spojené aj neskôr vysychanie a nedostatok vody, podpísali sa aj pod touto lipou tri také väčšie výchrice, ktoré tento kraj postihli niekedy v 50., 60., 70. rokoch, odlomili hlavne tie konáre a ostala vlastne už len takéto okyptená časť. V roku 1950 vzniklo na Bojnickom zámku múzeum, ktoré si vzalo lipu pod patronát. V zámockom parku mala byť zriadená botanická záhrada a jej dominantou mala byť práve lipa. To sa však nestalo, ale zámockí záhradníci sa o ňu starajú naďalej. V roku 1953 sa uskutočnil prvé konzervovanie tejto lipy. Sú o tom archívne záznamy, kde vieme, že znútra tejto lipy bolo vydlabaných jeden starý veľký sedliacký voz plný sprachnevenej zeminy. Bolo to všetko napadnuté rôznymi pandravami, rôznymi húsenicami, rôznym drevokazným hmyzom. Priestor lipy bol uzavretý, vydezinfikovaný sírovodíkom, vystriekaný modrou skalicou. Potom neskôr to bolo zasypané štrkom, aby voda, ktorá tam pretekala týmto už vlastne takým butlavým kmeňom, aby neostávala v tom dreve, nekazila ho, ale aby mohla pekne otekať. A tento zásah bol už žiaduci, pretože lipa už v tom období mala len také maličké žlté listy, veľmi skoro opadla a po tomto zásahu na jar roku 54 lipa opäť zazelenala krásnymi sítozelenými listami, o čom hovoria archívne záznamy. Lipa kráľa Mateja je vyhlásená za chránený strom. Je pod dohľadom odborníkov z arboreta v Borovej hore. A hoci dosiahla už svoj biologický vek, ešte stále žije a každú jar sa zazelená. V jej blízkosti rastie jej pokračovateľka, ktorú v októbri 2005 zasadil vtedajší slovenský prezident Ivan Gašparovič. A môžeme povedať, že táto lipa už sám, aj táto jej dcéra je vlastne tiež rovnako stará, pretože nie je to výpestok stromu, ktorý by bol vypestovaný zo semiačka, ale špeciálnou biotechnológiou, čiže vlastne klonovaním táto lipa tiež môžeme povedať, že už má tiež táto, aj keď je mladá, už má viac ako 700 rokov. Vráťme sa ešte k Matúšovi Čákovi. Jeho meno je spojené i s ďalšími miestami v našom regióne. V rokoch 1297-98 násilím zaujal okrem Bojnického aj susedný Prievický hrad, ktorý tiež vlastnili Hont Poznanovci. A k tomuto hradu sa viaže jedna z takých povestí, ale tiež sa to viaže k historickej udalosti. V roku 1308 poznáme meno prvého a jediného kastelana Prievického hradu, ktorým bol Ladislav Pech. Tento Ladislav Pech bol verný svojmu zemepánovi, pretože Matúšák ho poveril dokonca neskôr správou hradu Hrušov, ktorý mal veľmi v obľúbe. Stal sa kastelanom Hrušova. Len už potom ku koncu života Matúša Čáka už slabol aj fyzicky, aj telesne, ale slabol aj mocensky. Už nebolo v móde byť veľkým kamarátom s ním, tak preto jeho bývalí verní utekali ku kráľovi. Matúš Čák, napriek tomu, že sám bol vierolomný, tak nemal rád zradu a preto nechal chytiť Ladislava Pecha a na znak zrady mu nechal odťať ako zradcovi jeden prst a za veľké výkupného potom prepustil. Matúš Čák Trenčiansky mal na území dnešného Slovenska asi 50 hradov a hradných panstiev. Vlastnil okolo 600 až 700 dedín. Predpokladáme, že na Bojnickom a na Prievickom hradnom panstve, ktoré patrilo Matúšovi Čákovi Trenčianskému, sa snažil zakladať nové osady. Do nových osad prilákať nových ľudí, ktorí priniesli kapitál, ktorí priniesli lacnú pracovnú silu a z nich mal potom on ako zemepán prospech. Spravovať veľké panstvo si naozaj vyžadovalo rozumného človeka, ktorý vedel svoje rozsiahle územie stmeliť a dosiahnuť aj jeho rozmach. To sa pánovi Váhu a Tatier uprieť nedá.